Počúvajte, toto je, už je toho veľa. Nie? Je tých nariadení, príkazov, zákazov, je toho veľa a aj to je zle, že sa to mení stále, že už človek nie je v obraze. A aby som teda nechodila ďaleko, po príklad, ostatné Vianoce. Tesne pred Vianocami som čakala... Ostatné, to je strašné. No, ale... Hovor posledné. No, tak... Čo je to ostatné? To kto vymyslel? Ty? Ja nie. Počúvaj, ale keď zas poviem posledné, tak ma ty. Niekto takýto, čo hovoríš, upozorní, že mám povedať ostatné. No, tak, ale to je blbosť, úplná kravina. Dobre, sme sa rozhodli. Sme sa rozhodli, sme že my to, a sú ostatní. Posledné, a sme my a poslední. Čo dobre, to je za... Dobre, už. Jej, no, už sa nehádaj sa. Možno to aj sú posledné Vianoce naše. Tieto ostatné. Tak ja radšej... No tak tie ostatné Vianoce, ostatné, ktoré dúfam neboli posledné, tak som to uzavrela. Áno, výborné. Som čakala balík. Prišla mi SMS-ka taká, že príde kuriér vtedy a vtedy, aby som bola doma. Tak som bola doma, kuriér presne v tom kuriér čase prišiel. Doniesol balík. Tak som sa mu poďakovala, zdvorilo, že teda ďakujem vám veľmi pekne, pán Rusko, presne ste prišli, ja som proste nemusela Rusko? Čakať. Rusko sa volal, tak som odložila... Rusko alebo Rusko? To už bol sovietský zväz, no, ne? No, výsledok je taký, že som sa mu poďakovala, odniesol mi balík donútra, ja. Blahoželala som mu teda... K Vianociam, pán Rusko, všetko dobre. Naposledy? Na ostatok? On, no tak ja už toto nepoviem. Ste mi to celé dodali. Ja som zvedavý. Nie, už pán Lasica povedal pointu. Už povedal. Všetko už bolo povedané. Tak ešte od začiatku. No nič, no proste tá SMS-ka bola bez interpunkčných znamienok a posledné v tej SMS-ke bolo Rusko. Ale malo to byť Rúško a ja som myslela, že je to jeho podpis. Tak som ho celý čas volala pán Rusko. Ešte aj tak. Také je to. Ale pán Lasica to povedal. Ale už chodte teraz. Celé ste mi to. Veľmi dobre. Celé ste mi to. V ostatnom čase...